Joj. Ak si myslíte, že jedlo, ktoré herci jedia na placi, je umelé, mýlite sa. V komediálnom seriáli Deluxe to v kuchyni skutočne aj rozvoniava. Rekvizitári sa poriadne namakajú. Herci totiž pred kamerami nielen stále jedia, ale aj pijú. Kde je? Čo? No šuflé. Teraz som ho sem položil. Nachádzame sa v kuchyni luxusného hotela a našla som tu jablčka, chcela som si zakusnúť, ale je to umelé. Ale všetko ostatné vyzerá byť naozaj sná. Aha, rošteky, chléby, aha, praženička, rozvoniava praženička, to je dobré. A to sú nejaké špagety, podľa mňa to tu zabudli zo včera. Takže ako to naozaj je? Takmer vo všetkých scénach sa konzumuje, varí a potraviny hrajú dôležitú úlohu v celom seriáli. Tie veci, čo tu vidíš, sú naozaj vlastne všetky živé, jak tie vajce, jak ten olej, jak tie olivy, ako to korenie, takže ako tie bylinky, čiže všetko sú to reálne veci, ktoré sú naozaj konzumovateľné, pretože herci ich niekedy aj jedia, takže by sme si nemohli dovoliť niečo také, čo by sa nedalo zjesť im ponúknuť. Pani, môžem vám na úvod ponúknuť palacinku? Vy ste sa zbláznili. Ešte sme len pri appetizer a vy donesiete dezert. Rekvizitári sú tak veľmi dôležitou súčasťou celého týmu pri nakrúcaní. Nič nesmie z potravín chýbať. No ja ten scénar viem už niekoľko dní dopredu po dohovore s režisérom, že vlastne nejaké rekvizity si tam prosí a teda si robím nejaké tie svoje poznámky. A keďže sa na pláci stretne denne veľa hercov a mnohé scény v tomto seriáli sú naozaj o jedle, počas nakrúcania sa tu toho pojedlo veľa. No je to tak, aj sa spapa, aj sa veľa vypije. Rád by som vám nalial na účet podniku, ale vy ste sa ešte nedotkli ani toho prvého. Preto musíme mať veľké zásoby, aby sme uspokojili potreby režiséra. A nepijete alkohol, dúfam, či? Nie, na kameru nie. Erika Parkolová.